Žije kraj, spievaj Pánovi. Tvojim srdcom pozvaný, tvojou krvou obmytý, smieme dvíhať srdce aj hlas, tvojou láskou chránený, tvojou slávou odetý, smieme bázni pred tebou stáť, tvojim slovom vedený, tvojim darom sítený, smieme kráčať bez strachu v nás, tvárou tvár bez obáv, čeliť bojom bolestiam, smieme dýchať tvojho ducha, si svätý. Čo máme skupinky? Wow, tešíte sa na skupinky? Strašne, najviac. Super. Bajka jeden je. A ty sa tešíš? Samozrejme, že sa teším. Veľmi sa tešíš? Ukáž, ako sa tešíš. Tadeáš. Pripravený Vademeku, pripravené skupinky na ticho. Kroky iných prírody, jeho ticho. Kráčam.
skryté vo vnútri každej maličkosti. Kráčam, aby som byl milosti pre seba a pre iných. Ďakujem zo Španielska. Veškáš. Veškáš. No ja sama nejdem, ja bohužiaľ. Putujeme a potom... 12:30 skupinky, hej? 12:30 skupinky, teraz oddych a potom na Bagianče. Andrej, povedz dačo na to. Každý pútnik sa musí očistiť od svojich... Očistiť. Od svojich hriechov. Mišo, kusol roztoč. Daj mu culik za auto! Daj neplače! Každý pútnik sa musí očistiť od Svojich hriechov. Nebude to také ľahké, drahá. Mňa sa nezbavíš, s tým sa lúč. Nebude to také ľahké, Katka. Nebude to také ľahké. Nemôžeš ma vymeniť ako rúž. Pocelý chrbat ma nepustí. Vieš? Tebe vieš.
Hej, ide spinkať. Počkaj, bo nespí, ha? Spí, no. Dávaš mi aj stuhu? Môžem mu dať aj pero. Vyhlasujem rok Božieho milosrdenstva. Rok Božieho milosrdenstva bol zahájený. Ďakujeme ti, Pane, že si sa do svojho nekonečného milosrdenstva dal nám, aby sme aj my mohli byť milosrdní. Oh,
strávime tento týždeň o Božom milosrdenstve. A o Augustinovi sa hovorí jedna vec, že bol dottore della grazia. Čiže bol doktorom milosti. Možno nie tak ako, že milosrdenstva, ale doktorom milosti, hej? Ale môžeme to preložiť aj takto, že bol doktorom milosrdenstva, že on pocítil v svojom živote práve to veľké Božie milosrdenstvo, kedy Pán Boh nakoniec si ho priviedol ku viere. Všetko to, čo on tak akože tak divne chodil v živote, hľadal, všetko to, čo aký je zmysel v živote a tak ďalej, tak on ho nakoniec hovorí, že vďaka Bohu ho našiel. Že Pane, Ty si sa ma dotkol Tvojim slovom a moje srdce zaujalo túžbu po Tvojom pokoji. Daj mi Bože, pozriem mali, a ja budem šťastný celý. Lenže Vanda, láska jeho, nenadšená z vlastnej. Otec z mami śpia w posteli, jeśli by nas uwidzieli. Jeszcze by się nas posteli, a si by me prizabili. A či oni mali tusu? Nemaj strach a dawaj pusu. Však hovorila si tu sama, že špí otec, že špí mama. Vanda začala povedať. Tonku, mne to nepasuje. Obava i strach me trime, co keď my ich zobudzíme? Nebude paráda klima. A vysvetlila to, a bude to tak. Že čo? Že nám
také vety. Po jej boskoch mocno bažil i presvedčiť sa ju snažil. Nechcem ja na tebe ciskať, nic sa strácilci iba získať. Prečo ty neodputuješ? Nezíštiš, kým nespróbuješ. Najpierw Boga, który jest w stacji, bo by sobie pospać z racji. Poszedł to barowanie, bo potem już ojciec stanie. A kiedy odsłyszymy złości, to pójdę złamać kości. Kiedy nie chcą dać drugi, ta najbyle zbiczka ruki. Sestra. Ale jeszcze... Jak dziwnie. Tato žena vás sa nekrmila, kým som bol zapaľovať hviezdy. Odpočíme na Petru. Zasmútite sa. Dobrú noc, detičky. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. Nedoveď nás do pokušenia. Naučila som sa jedno. Stokrát môžeš prísť na púť a stokrát to bude iné. Iné príbehy, iné priateľstvá, nové veci, starí pútnici. Čo znamená púť v číslach? 1 batoh, 14 tričiek, nohavice, 2x dlhé, 2x krátke, 2x uterák, drovierka, 1 spacák, karimatka, 100 typov zranení, pár úpalov, kopec srandy, 14 druhov jedla, 1 pútnik, 1 spoločenstvo, 1 viera, jediný Boh. Zaprieť samého seba a ísť. Usmievať sa, keď nevládzeš, učiť sa nové veci. Prejsť cez seba a otvoriť sa ľuďom. Tvoriť skrze neho nevytvoriteľné, prijímať možno zlé veci detskými očami. Aj toto je púť. Nakoľko otvoríš svoje srdce a ukážeš svoju zraniteľnosť, natoľko v sebe objavíš pútnika. Pútnika netvorí len to, že kráča. Pútnika tvorí jeho radosť z toho, že kráča. A túto radosť si uchovať, keď sa spoločenstvo rozprchne, týždeň skončí a ty v srdci ostaneš pútnikom.